No tak vás tu vítam, moji milí zlatí, dnes opäť, dnes sa ide robiť, čo sme ešte nerobili, prosím vás pekne, Tafelspitz. Tafelspitz telací, moja dcera vie, že aj z koňa sa robí. Dáva sa tam špička, to je tuto z prednej nohy, ale ja teda nemám z prednej, aj by som vás trošku oklamala, ale nie, poznám vás, že vy by ste na to hneď prišli. Toto je telacie zadné. Výborné, fantastické mäso, je to v podstate jednoduchá vec, uvaríme mäso vo vývare a potom to spravíme s chrenovou omáčkou a bude to bezvadné. Ale najprv teda dáme asi 2 litre vývaru a necháme variť tak 2 hodiny veľmi pomaličky a keď je pena, tak ju zbierame. A o 2 hodiny prídem. No, tak čas uplynul. A teraz ideme robiť chrenovú omáčku. Chrenová omáčka spočíva v tom, že si zoberiete maslo, urobíme bielu zasmažku, dáme tam chren, trochu smotania, hotovo, to zase tiež. A dáme tam ešte aj ten vývar. Takže dáme tam takú lyžicu masla. Tak. Tiež miery váhy, ja mám to zase na stránke, ja to vždycky zabudnem medzi tým, kým to varím, ale vy to nezabudnete. Tak. Rozpustí sa masielko. Nesmie byť hnedé. Tak, poď. Dáme tam trošku múky, tak lyžicu múky. A teraz to zalejte keď to trošku tu tak opražíme. Tak. A zalejeme to predsedeným vývarom, tu na odtiaľto. Tak. A dáme tam chren. Z pohára. To už ani veľmi nevaríme, to len tak mierne preteplíme a mierne prevaríme. Môžete aj strúhaný, ak máte doma, originál. Vidíte, že krásne to hustne. Je tam ten vývar, ten je slaný. Je tam chren, ak ho máte z pohára, tak tiež tam je nejaká príchuť. Tak poprosím, dochuťte to až vtedy, keď to je uvarené. Takto, dobre? Dochutíme, skúsime, že ako to chutí, aby sme z toho neurobili nejakú galibu. Slaná je dosť, chren tam cítiť, to je dobre. Dáme tam trochu cukru, len tak postraším, aby to zjemnilo tú chuť. Môžete dať korenie. Dám tam trošku korenia. Tak. No a omáčku máme hotovú. Tafelspitz tiež a môžeme servírovať. Pozrite sa na tú krásu. Parádne mäsičko je hotové. Vývar si nechajte. Buď na polievku, alebo na ďalšie spracovanie. A môžeme nakrájať na kusky. Pozrite sa na to, krása. Len takto zo pár kúskov. Pozrite sa na tú krásu. Krásne telacie mäsko, dietné, s chrenovou omáčkou, so zemiačkami. Môžete s knedlou, s čím len chcete. Fantastická paráda, klasické jedlo. Ak chcete parádny recept na Tafelspitz so chrenovou omáčkou, so zemiačkami, s čím len chcete, na mojej stránke Zuzana Machová.sk. Dobrú chuť.